Toto je koniec. Včera toto ešte si nič moc, ako vznikol môj kanál. Ale nie tak úplne. Chceš sa stať prvou Fortnite ako konec? 19. apríla 2023 bol dátum, kedy som si vytvoril tento YouTube kanál za cieľom byť sám sebou. Ale nebol som pritom sám. Tento YouTube kanál som začal s môjim kamarátom Jakubom, ktorého veľa z vás môže poznať ako Brusk Mantel. Skôr sme boli spolužiaci, keď sme mali 11 rokov a vlastne ešte stále sme, doteraz sa s ním bavím. Lenže problém bol v tom, že on chcel zostať anonymný a videjka už nechcel točiť. No a ja som vedel, že sa na 100% chcem odhájiť v budúcnosti a že chcem tie videjka stále točiť. Pretože v procese robenia všetkých týchto videí, čo ste videli na tomto kanále, som zistil, že YouTube nie je len koníček, ale je to vec, ktorá ma naplňa. No a preto som sa aj venoval, strieľal som videjka pre ďalších youtuberov a bavilo ma to, ale zabudol som na jednu primárnu vec. A tou vecou ste vy. Videá prestali vychádzať a keď už aj vyšli, tak proste som s nimi nebol spokojný. Začal som sa venovať niečomu úplne inému, ale snažil som sa zistiť, čo vlastne chcem v živote robiť. A zistil som, že chcem robiť vás. Chcem pre vás tvoriť content, ale na to, aby som mohol robiť content, tak som musel spraviť drastickú zmenu. Preto som si vytvoril nový YouTube kanál menom Makarios. A prečo práve Makarios? V gréckej mytológii znamená slovo Makarios šťastný. A stalo sa nám, že týždeň predtým sme boli na Kanárskych ostrovoch, ktoré sa tiež predtým nazývali Šťastné ostrovy. Takže si myslím, že to bol nejaký osud, alebo proste, že to tak malo byť. No, ale ak ma chceš sledovať na tejto mojej novej ceste na mojom novom kanále, tak nezabudni dať like a odber a choď sa tam kúknúť. Díkes.